Vezmeme dôkazy. Dobre chlapi, bereme dôkazy. Ďakujem. Hej Rex, poď mi 17. Čau Rex. Pusti. Fuj zlý Rex, pusti ma! Ostaň. Dobrý deň, kriminálka Las Hlavčové. Muž z kodu 11. Hej, Sermír, vstávaj, máme prípad. Čo je? Aha, dobrý, druhý muž z kodu 11, teší ma. Dobrý. Máme vážny prípad. Náš starý známy Brmolčekový Joe ukradol bombu zo štátneho muničného skladu. Ohrozuje budovu. Ktorú? Prečo? Gymnázium v Žiari nad Hronom. Tak to nám je teda útok. Ja s Rexom ideme preskúmať stopy a vy choďte pozrieť a skontrolovať gymnázium. Jasné, Jano, bavíme, Dobre, roztláčame. Poďme teda, ideme na ten gimpel, chytro ťa aj roztláčať. Dobre. Mám ťa, Brmolčekový Joe! Už si skončil! Vlázom si trúha. Škodný, dej ho! Nie, Rex, zavolaj kobru, Rex! Rex, čo je? Čo je Rex? Čo, máme ísť za tebou? Hej, dobre. Veď ale Rex, ja šoferujem. Na 3, 2, 1. Pavok! Takže kopru si zavolali, tak sa na nich pripravíme. Dobre, ideme vás. Prezdite. Fuj. Dobrý deň, páni policajti. Cítite sa tu ako doma. Goliny! Stoj! Stoj! Kde? Čo ja viem? Ušiel ti. Momentka. A čo je? Beriem si toho malého retarda. Ja to druhá mne je to jedno. Nie! Headshot. Ideme za nimi. Za ňou. Jasné. Dobre. Poď, pridaj. Poďme za ním. Na bok. Pozor, ty si na druhej strane.
Preber riadenie, daj mi pušku. Pomal! Kúrnik netrafil. Nabíjaj! Čo, trafil si? Nie. Dobre, ti nevadí. Poďme, zdrabme. Zničím tú zasranú školu. Čo tu robíš? Preč od tej bomby? Pusti ju. Prečo by som mal? Vypadni preč od tej Tá bomby. škola ničí, ja ju musím zničiť. Ťahaj preč. Lebo vystrelím. A Dobre. tu má, dáva sa. Rýchlo, čo s tým? Čo s tým? Prestrihni Tu niečo. sú 3 káble, ktorý? Čo ja viem? Máme 20 sekúnd. Je tu Nie. červený, biely a hnedý. Ja sa na to, čo ja viem? A ja sám to môj vysrať, sprav s tým niečo. Myslím, že to zastalo. He is like a crying wolf tonight. He's the winner in the end. He is proud and he'll take his chance. He is fighting for